strata, zisk, príjem, výdaj, náklady a výnosy. To sú iba vybrané pojmy, ktoré mnohým robia vrásky na čele. Sú to pojmy z oblasti ekonomiky a účtovníctva, a ktoré by nám mali byť jasnejšie, veď v tom svete žijeme. Aby ste sa vedeli v tej spleti aspoň na základnej úrovni pohybovať, môžete sa s nami ponoriť do sveta účtovníctva. Prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vlado Homoľa a tento YouTube kanál je tu pre vás. Znalosti, ktoré na ňom nájdete, vám pomôžu meniť vaše nápady a vaše myšlienky na skutočnosť. Znalosti, ktoré podporia rast vášho biznisu. Pomôže nám v tom náš fiktívny kamarát Jano. Jano predáva turistom keramiku. Na pozadí jeho denných aktivít si ukážeme základy účtovníctva. Skôr ako začneme s Janovými aktivitami, povieme si, čo je účtovníctvo. Účtovníctvo chápeme ako systém, ktorý priebežne zaznamenáva, analyzuje a vykazuje dôležité finančné informácie o firme, o jej finančnej kondícii. Účtovníctvo je chrbtovou kosťou každej firmy, pretože každá firma potrebuje spoľahlivé údaje, aby sa mohli v rámci jej riadenia prijať kvalifikované rozhodnutia. Teraz sa pozrieme na denné Janové aktivity. Jano každé ráno odchádza z domu s 200 eurami vo vrecku a ide k zhotoviteľovi keramiky. Tu kúpi keramické hrnčeky, ktoré ďalej predáva turistom. Za každý hrnček zaplatí 2 eurá. Jano každý deň kúpi 100 kusov hrnčekov a zaplatí za nie 200 eur. S nakúpenými hrnčekami ide na trh a tam ich predáva turistom. Kus po 10 eur. Na konci dňa Jano predá posledný kus a vracia sa domov s 1000 eurami. To sa opakuje každý deň. Teraz si predstavte, že by Jano chcel poznať odpovede na otázky, čo som vlastne svojim podnikaním dosiahol. Ak by som predával viacero položiek, ako zistím, ktorá je najziskovejšia? Na základe čoho vypočítam, či sa mi oplatí prenajať stanok so suvenírmi v centre mesta? Bez každodennej evidencie o svojej podnikateľskej činnosti by Jano na tieto otázky len veľmi ťažko hľadal odpovede. Tou evidenciou je vedenie účtovníctva a odpovede sú schované vo finančných výkazoch, konkrétne v súvahe, vo výkaze ziskov a strát a vo výkaze cash flow. Výkaz ziskov a strát zachytáva výnosy a náklady, ktoré firma dosiahla za určité obdobie. Na základe údajov o tržbách a nákladoch na dosiahnutie týchto tržieb vieme zistiť, aký hospodársky výsledok firma dosiahla. Či dosiahla zisk alebo stratu. My máme Janov príklad, ktorý je veľmi jednoduchý a v ňom neuvažujeme o ostatných nákladoch typu mzdy, odvody, dane, nájomné a podobne. Ako už vieme, Jano každý deň predá 100 hrnčekov po 10 eur. Teda jeho denné tržby sú 1000 eur. S predajom mu vznikajú náklady vo výške 200 eur, ktoré vynaklada na kúpu hrnčekov. Denne kupuje 100 hrnčekov po 2 eurá. Tieto náklady sú nákladmi na predaný tovar a odpočítavajú sa od tržieb. Výsledkom sú čisté tržby, teda tržby očistené o náklady na predaný tovar. V našom prípade je to 1000 minus 200 rovná sa 800 eur. Janov čistý príjem za deň je 800 eur. Takto vyzerá jednoduchý výkaz ziskov a strát. Teraz sa pozrieme na druhý finančný výkaz, je ním súvaha. Súvahu si môžeme predstaviť ako písmeno T, ktoré zachytáva dva uhly pohľadu na firmu. Prvý uhol pohľadu je pohľad na to, čo všetko firma vlastní. Položky, ktoré firma vlastní, nazývame aktíva. V súvahe sú zachytené v ľavom stĺpci písmena T. Druhý uhol pohľadu je pohľad na to, z čoho firma financovala svoje aktíva. Týmto položkám hovoríme pasíva alebo zdroje financovania. V súvahe sú zachytené v pravom stĺpci písmena T. Keďže oba pohľady zachytávajú ten istý objekt, potom musí platiť, aktíva sa vždy musia rovnať pasívam. Je to zlaté pravidlo účtovníctva. Do aktív radíme napríklad pozemky, budovy, stroje, automobily, kancelársku techniku, zásoby materiálu, výrobky, financie a podobne. Pasíva firmy sú záväzky voči iným. Medzi pasíva patrí napríklad dlh voči dodávateľom, zamestnancom, bankám a podobne.
Do pasív ešte patrí vlastné imanie, ktoré je tvorené kapitálom vloženým do firmy kapitálovými fondami tvorenými zo zisku a nerozdeleným ziskom po zdanení. Vlastný kapitál je abstraktnou formou. Je to suma, ktorá by zostala majiteľom firmy, ak by firma predala všetky svoje aktíva a splatila nimi všetky svoje záväzky. Inými slovami, je to rozdiel medzi celkovými aktívami a celkovými pasívami. A tento rozdiel patrí vlastníkom firmy. Teraz vám odovzdám kľúč, podľa ktorého rozpoznáte, či položka účtovnej operácie patrí do aktív alebo do pasív. Ak o zmene položky rozhoduje v plnom rozsahu firma, potom je táto položka aktívom firmy. Firma môže slobodne meniť formu aktíva, napríklad bez súhlasu banky, ktorá poskytla firme formou úveru financie, môže firma použiť tieto financie na nákup materiálu alebo strojov, či vyplatiť mzdy zamestnancom. Samozrejme, predpokladám, že sa jedná o prevádzkový úver. Ak o zmene položky firma nemôže rozhodnúť samostatne, potom sa jedná o pasívum. Napríklad bankový úver je pasívum. Firma nemôže zmeniť formu úveru bez súhlasu banky. Firma je povinná úver splácať, a to podľa podmienok úverovej zmluvy. Nemôže si povedať bez súhlasu banky, že úver preniesie na niekoho iného. Vráťme sa späť k súvahe a jej grafickému zobrazeniu pomocou písmena T. Písmeno T sa používa v účtovníctve na vizualizáciu účtovných transakcií. Je to veľmi užitočný nástroj a budeme sa k nemu priebežne vrácať. Z už povedaného vyplýva, že aktíva minus záväzky sú rovné vlastnému imaniu. Ešte raz zdôrazním, strany súvahy musia byť v rovnováhe. Platí, že aktíva sa rovnajú pasívam. Pri práci so súvahou si musíme uvedomiť, že súvaha sa vždy vytvára k určitému časovému okamihu, napríklad ku koncu roka alebo štvrť roka. Na rozdiel od súvahy, výkaz ziskov a strat zachytáva podnikateľské aktivity v určitom časovom úseku, napríklad za obdobie roka, prípadne štvrť roka. V prípade nášho kamaráta Jana budeme vytvárať súvahu na začiatku dňa, v čase po nákupe tovaru a ku koncu obchodného dňa. Jano začal deň s 200 eurami, čo predstavuje hotovosť, a sú to peniaze vo forme vlastného kapitálu, ktoré Jano vložil do svojho podnikania. Peňažné prostriedky na ľavej strane sa rovnajú kapitálu na pravej strane. Súvaha je v danom okamihu v rovnováhe. Nasledne Jano minul hotovosť za hrnčeky. Hrnčeky predstavujú zásoby tovaru, a to v hodnote 200 eur. Hotovosť je na nule, zásoby na hodnote 200 a vlastný kapitál na hodnote 200. Obe strany súvahy sú v rovnováhe. Pri tejto hospodárskej operácii Jano ani nezbohatol, ani neschudobnel. Na konci dňa, keď predal všetky hrnčeky, mal Jano 1000 eur. Na konci dňa je jeho zásoba tovaru nulová, peniaze hotovosti vo výške 1000 eur, teda aktíva sú vo výške 1000 eur. Na pravej strane súvahy máme 200 eur, čo je výška vlastného kapitálu, ktorý do podnikania vložil Jano. Súvaha je nevyvážená. Čo nám chýba? Chýbajúcou zložkou je zisk, ktorý Jano vytvoril predajom hrnčekov. Ak sa vrátime k výkazu ziskov a strat, vidíme, že čistý príjem Jana je 800 eur. Táto hodnota sa pridá k vlastnému imaniu. Prečo? Pretože je to úspech dosiahnutý podnikaním. Čistý zisk predstavuje spojenie medzi súvahou a výkazom ziskov a strat. Vidíme, že po pripísaní zisku do súvahy je pravá strana na hodnote 1000 eur a súvaha je vyvážená. Zaujalo vás video? Lajknite ho a podeľte sa s ním so svojimi priateľmi. Prihláste sa k odberu a nič nové vám neunikne. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Už teraz sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa pekne a dovidenia.